Toto som ja, Michal. Hoci v digitálnom priestore operujem pod pseudonymom Michael, ide o strategický rebranding pre potenciálnu budúcu expanziu do amerického filmového priemyslu, s ktorým sa však pre moju jazykovú bariéru pravdepodobne nikdy neskontaktujem. Rezidujem v obci Rajecká Lesná. Z hľadiska lokálnej toponímie ju dolniaci definujú ako Friwald s dvojitým V, zatiaľ čo horniaci striktne používajú fonetický tvar Friwald s jednoduchým V. Tu nadávam na svet. Môj mikrokozmos je prísne katalogizovaný. Zbierka plechoviek energetických nápojov výhradne z edície dedikovaných profesionálnych jazdcov motoršportu. Lego Speed Championship a Ferrari F40. No a vizuálna rekognizácia podlieha fixnej hierarchii. Najprv Šatka, potom Michal. Tento dokonalý celok uzatvára strunový nástroj, na ktorom ovládam interpretáciu limitovanú výhradne na kompozíciu Mandarinka Darinka. Ako zberateľ disponujem technickým vybavením značiek Praktika FX2, Kia 4A, FET 5, Lubitel 2 a Quartz DS8M. Táto fascinácia však končí v bode platby za vyvolanie materiálu. Po absolvovaní strednej odbornej školy svätého Jozefa Robotníka v Žiline, odbor grafik digitálnych médií, sa moje profesionálne sebavedomie projektovalo do pozície hlavného kameramana svetových produkcií. Ekonomická realita ma však situovala do sféry komerčnej grafiky, kde som realizoval vizuálne rozhranie pre ovocné výherné automaty. Vďaka akumulácii kapitálu z tejto činnosti som si zaobstaral Lumix S5D, full frame objektív 7 Artisans vo verzii T2. Mám totiž striktne nastavené investičné priority. Svoju etapu v korporátnej sfére som uzavrel vstyčeným prostredníkom a stal som sa nezamestnaným filmárom. Moja akademická trajektória bola poznačená selektívnym neúspechom. Najprv ma neakceptovali na prestížnej škole v prestížnom meste s prestížnymi študentmi, z bližšie nešpecifikovaných dôvodov, následne som neúspel ani pri pokuse o štúdium na jedinečným inštitútu v jedinečnom meste pro jedinečné študenty. Moja cesta nakoniec viedla do Horehronských lesov, Akadémia umení v Banskej Bystrici, Fakulta dramatických umení. Tu prebieha moja umelecká sebarealizácia. Aktuálne sa v mojom profesionálnom portfóliu nachádzajú referencie ako asistent produkcie pre Apple a Amazon počas natáčania hollywoodského filmu, moje portfólio zahŕňa posty režiséra live strihu na popredných festivaloch a pôsobenie na Festanči, ktorá disponuje akreditáciou pre nominácie na Academy Awards. Sú to faktické údaje, hoci zveličené a podané s patričnou mierou autorskej hrdosti. Momentálne realizujem tento audiovizuálny autoportrét, aby som definoval svoju súčasnú polohu. O niekoľko rokov pravdepodobne vykonám spätnú analýzu tohto materiálu, aby som zistil, kam ma tento proces nakoniec nasmeroval.